Pýtam sa Boha, prečo je to ako to je. Zvíjam sa a hľadám odpovede. Prečo si vyberáme cestu, ktorá do stoky vedie? Kolobe, v ktorom zmysel nenájdeme. Aj keď toto naozaj nechceme, aj tak sa s dealerom dohodneme. Stretneme a ideme, peniaze prejebeme. Kam táto cesta vedie, závislosť životu nič dobré neprispeje. Doteraz zvládala som odolávať, prečo teraz zas chcem s davom plávať? Prečo zas nechcem spávať, sa chcem látkou nechať ovládať? Nie je môj štýl sa vzdávať, a ja chcem fakt odolávať. Žila som znova ako človek, jak každý iný. Viem, že nikto z nás nie je milomilný, no ja som expert na omily a tie chyby, tie mesiace čistoty zmily. Jedna noc vezme ti všetky sily, aj keď si naozaj silný. Buď ostanem len ja a Boh, alebo ostanú ľudia, ktorých máš rád a zlo. Vyber si, či ty a on, alebo ľudia, čo ťahajú ťa na dno. Postav sa za seba a Pána Boha, alebo zostaň stáť pri latkami zasypaného stola. Je to tvoja voľba, iba tvoja voľba. Každý je strojcom svojho šťastia, aj keď sa zo stoky ľudia ohlásia. Musíš odolať a pochopiť, že oni ťa nespasia, a pri ich spôsobe života nebudeš šťastná alebo šťastný. Veď život je tak krásny, s nimi má spomienky krásne, ale s nimi život nie je taký krásny. Tak už zabudni a vpred sa pohni. Žila som znova ako človek, jak každý iný. Viem, že